Vítajte v mojom novom videu. Dneska si ukážeme moju novú vec. Dobre ste asi čítali toto nadpis videa, že moja nová vec v izbe. No a to je fakt. Dajte like a odber, keď chcete vidieť tú moju novú vec. 3, 2, 1. Áno, to je táto rybička. Mám ju hrozne rád, ale už ju mám od narodenín. A je hrozne zlatá. Napíšte do komentárov, čo sa vám na nej páči. Mala by sa krmiť skoro každý jeden deň s týmto krmivom. 3 za deň, áno. Keďže jej dám viac, tak spraskne a je ako prasa, ale to radšej nebudem robiť. To není experimentálna ryba, ale hrozne ju mám rád. Taká kľudná, neskáče, nerobí zle. No a dneska bola dobre nakrmená. 3 semienka. Áno, 3 semienka za deň. Je to dosť málo. Ale pre to črevo, čo on má, je to ako podľa mňa dosť veľa. Pre neho hlavne. Dajte like a odber, keď sa vám páčilo toto video. Ahojte.